Čaute, vítajte u môjho videa, takže tu máme niektoré mobily. Áno. No, správne, Lavka. Najprv tu máme iPhone 4 alebo 4S. Asi 4S. No tento odpal. To bol môj mamín. Potom tu máme iPhone SE. Aj si myslíš, že to je iPhone 5, ale to je iPhone SE. A tento je jaký? 8. A tento je iPhone 8. Má tu 3 oči. Správne. A je fajn. Je to tuto strašne poškrikaný. A tu máme 3 mobily. No, tento tretí je iPhone 11, ten sa nedá zapnúť. Moja sestra to dala to opraviť cez iTunes, ale to nešlo. Predposledný mobil je tu Samsung Galaxy A20e, reaguje Android 11. Funguje fajn. Posledné tu máme Samsung Galaxy A54 5G. Vidíte? Funguje. No čo s týmito? No však ne, aj tak. To už nič si nerobíš. Iba pokusať. Dobre. A ešte chcem vám ukázať, jak sa to zapína. Vidíte Apple logo? A toto píše. Nefunguje. Tak, dobre. Dovidenia, vidíme sa na ďalšom videu.